Čaute, moje meno je Maťo a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát to nebude žiadny špeciál, ale ani let's play. Tentokrát to bude informačka, že prečo netočím na YouTube žiadne let's play ani videa. Takže prvá vec, nemám počítač. Prečo? No pretože je dodrbaný. Pokazený. Yep. Dobre, takže niečo tam je s doskou posraté na tom kompe. Na notebooku nemôžem, pretože tam mi to ani nespustí Luciusa ani nič a toho Luciusa by som chcel strašne dotočiť. Dobre, ďalšia vec, už ho tam mám cez 2 mesiace. A prečo som, Maťo, prečo si nemohol natáčať ešte predtým, než si dodrbal ten počítač? Prečo? Pretože odpoveď je jasná. Nechcelo sa mi. Nechcelo sa mi to, nechal som si pauzu 2 týždne a potom, že idem niečo natočiť a zrazu... Jaj, jak to seka to, FPS 2, 1 a neviem čo. Skúšal som aj CS 1.6 a nešlo mi to vôbec. Všetko sekalo, reštartol som kom, všetko, čo sa len dalo, ale vôbec to nešlo. Dobre, takže toto video si môžete len tak ako pustiť a žiadne nič, obrázky, nič tu nebude, len hlas. Dobre, toto bude krátka informačka, ktorú som chcel vám povedať a asi začnem točiť cez leto, pretože vôbec nemám komp a notebook, to je nič. A kebyže mám cez PlayStation niečo nové točiť, tak to by bolo niečo hrozné. Nechce sa mi kúpiť Avermediu ani nič, ani neviem, ak sa na to natáča. Dobre, to je všetko, takže čaute.